ukážem vám môj nový Little Pet Shop. Robert. Je pekný. K nemu bol doplnok. Toto, takto prepsaná ako náramok. Nelka. Taký rotomizáčik. To bol takýto náhodilník, ktorý teraz nedám, prepáčte, lebo sa dáva vážne a vážne ťažko. Potom. Toto je Fluffy. Ktorý bola takáto zelená mašla. A týchto, ktorých ho všetkým teraz ukazujem, týchto boli kasákov, tí boli v jednom veľkom balení. Takýto medvedík, volá sa Medík, je to baba, tak tí boli takéto modré kostičky, nájdenie. A nakoniec Švíro. Tomu boli okuliare. Takto. Počkajte. Je to okuliare. Trošku v tom vyzerá čudne. Trošku som to aj bododáva. Počkajte. Švíro. Sestra hovorí, že je to sova, lebo k tomu boli okuliare. A mám presne takéhoto istého, lenže modrého. Potom mám takéhoto istého medvedíka, lenže je trošku takýto. Mačku nemám. A takéhoto psa jedného mám, len toho tu teraz nemám. A kamarátka má takéhoto psa, lenže je celý modrý. Ten sa mi strašne nepáči, ale tento sa mi úžasne páči. Tak. Dúfam, že sa aj vám páčia tie nové ilustrácie. Tak ešte uvidím, aké tak vám poviem, či je to tak, sova. A podľa mňa to bude vtáčik, aj to tak podľa mňa vyzerá, no. Podľa vás to je možno niečo iné, ale podľa mňa je to, čo je. Tak, ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Ahoj!